V predchádzajúcich reláciách sme sa už zmienili o stratégii informatizácie krajín pripravujúcich sa na vstup do Európskej únie e-Europe Plus. Patrí do nej aj oblasť, ktorú zvykneme označovať anglickým pojmom e-government. E-government je v doslovnom preklade elektronická vláda, ale hodilo by sa voľnejší preklad ako elektronické spravovanie alebo elektronické spravovanie vecí verejných, čo konkrétne vlastne je poskytovanie informácií a služieb prostredníctvom moderných informačných technológií, ako je mobilná komunikácia a internet. A tieto informácie sa poskytujú z verejnej správy pre obchodné spoločnosti, z verejnej správy pre občanov alebo navzájom medzi verejnou správou. Na Slovensku zatiaľ neexistuje jednotná stratégia rozvoja informačnej spoločnosti, ktorou súčasťou je vlastne aj e-government. Preto vlastne neexistuje koncepcia, neexistujú plány a neexistuje ani financovanie takýchto služieb. Našťastie máme na Slovensku mnoho súkromných firiem v oblasti informačných technológií, ktoré rozvíjajú vo svojich obchodných modeloch aj služby alebo poskytovanie informácií, ktoré sú symbolom e-governmentu. A možno by stálo za úvahu, či tieto konkrétne projekty na jedno miesto nespojiť, zintegrovať a tak by vznikla nejaká slovenská verzia toho e-governmentu, ako ho poznáme v zahraničí. Na podobnej myšlienke vlastne vznikol aj projekt Mesto.sk, ktorý zintegroval viac ako 40 slovenských firiem a inštitúcií a ponúka slovenským mestám, ktoré majú štatút mesta, máme ich 138 na Slovensku, poskytovanie informácií a služieb verejnej správy, či taký slovenský e-government v podmienkach miest a obcí. Základná myšlienka je jednoduchá poskytnúť všetkým slovenským mestám informácie o živote toho ktorého mesta a takisto niektoré služby e-governmentu. Medzi základné funkcie patrí poskytovanie spravodajstva, či je to spravodajstvo zo samosprávy, spravodajstvo občanov alebo agentúrne spravodajstvo s bohatým archívom. Ďalej je to poskytovanie programov kultúrnych, spoločenských a športových podujatí toho ktorého mesta. Ďalej v tomto projekte nájdete podrobný mapový systém celého mesta, niektoré internetové služby pre občanov, pre samosprávu. Máme tu pripravenú legislatívu, ktorá vzniká buď na úrovni mesta alebo potom na úrovni štátu. Naše občianske združenie spolupracuje prostredníctvom projektu e-Slovakia, čo je akčný plán informatizácie slovenskej spoločnosti aj s úradom vlády, ďalej úzka spolupráca s Ministerstvom kultúry v oblasti poskytovania informácií z kultúrnej oblasti, a dobrá spolupráca s Ministerstvom školstva, kde v spolupráci s projektom Infovec sa snažíme o informatizáciu slovenskej spoločnosti cez školy, ktoré sú v siete Infoveku a mnoho ďalších inštitúcií na Slovensku. Projekt Mesto.sk nájdete veľmi jednoducho. Stačí si v internetovom prehliadači napísať adresu mesto.sk. Tu sa vám zobrazí mapa celého Slovenska, na ktorej sa nachádza všetkých 138 slovenských miest. Potom sa si kliknúť na to svoje mesto, v ktorom žijete alebo o ktorom chcete získať informácie a zobrazí sa vám stránka už toho konkrétneho mesta. Základným deliacim prvkom každej mestskej stránky sú horizontálne umiestnené záložky. Každá záložka je vlastne nejaká nová služba alebo aj informácie, ktoré sú na tejto stránke poskytované. Väčšinou ľavá časť obrazovky je venovaná na ďalšie delenie jednotlivých služieb alebo informácií. Napríklad v oblasti spravodajstva sa v tejto ľavej časti ďalej delí toto spravodajstvo podľa toho, z ktorej oblasti je, či je to spravodajstvo z oblasti kriminality, samosprávy alebo z oblasti zdravia alebo poskytovania služieb. Jedným z miest, ktoré úspešne rozvíjajú projekt e-governmentu na Slovensku, je mesto Lučenec. Na týchto stránkach už teraz môžete nájsť základné informácie nielen od občanov, z agentúrneho spravodajstva, ale aj zo samosprávy a mestského úradu, kde sa dočítate o tom, čo sa konkrétne deje. A ďalej tu nájdete legislatívu, či už ktorá vzniká priamo na mestskom úrade a samospráve, alebo legislatíva,
ktorá sa priamo týka tohto mesta a vznikala na úrovni štátu. Okrem prístupu k informáciám o aktuálnych právnych normách ponúka internetová stránka Mesta občanovi aj ďalšiu službu. Môže si tu vybrať tlačivá, ktoré potrebuje na podanie rôznych žiadostí. Projekt mesto.sk nestavia občana len do úlohy pasívneho konzumenta informácií. Naopak, svojimi príspevkami do regionálneho spravodajstva môže kedykoľvek vstúpiť do procesu tvorby informačnej databázy svojho mesta. V prípade, že mesto Lučenie zorganizuje nejakú dôležitú akciu, stačí mu zadať základné informácie do systému mesto.sk, odkiaľ sa tieto informácie ďalej distribujú ďalej aj mimo mesto alebo okres Lučenec. Do projektu Mesto.sk pripravuje v najbližšej dobe spustenie databázy služby voľných pracovných miest v tom ktorom meste. Ďalej sa tu pripravujú kamerové systémy, či už na podporu cestovného ruchu, alebo napríklad živé vysielanie z mestskej samosprávy, z mestského parlamentu. V ďalšej perspektíve samozrejme sú aj zložitejšie služby e-governmentu ako elektronické verejné obstarávanie. A tu je naša pravidelná súťaž. Medzi cenami sú užitočné publikácie z vydavateľstva Grada a pre 2 výhercov máme predplatné počítačového magazínu PC Ready. Ten vo svojom septembrovom vydaní medzi iným predstavuje atramentové tlačiarne od A po Z a materiál o konverzii videoformátov. Ďalšie aktuálne informácie zo sveta informačných technológií redakcia denne publikuje na svojom spravodajskom serveri. A teraz súťažná otázka. Napíšte nám, či sa v rámci projektu mesto.sk pripravuje aj databáza voľných pracovných miest. Samozrejme, ani dnes sme nezabudli na ceny, ktoré vás uvedú do sveta virtuálneho obchodovania. Bude to opäť nákup v internetovom knihkupectve www.dunaj.sk a nákup CD-čiek v internetovom obchode www.cdshop.sk, každý v hodnote 600 korún. Na vaše odpovede čakáme do 4. októbra na mailovej adrese našej relácie alebo na adrese Trigon Production PO Box 36 Bratislava 215. Zoznam výhercov nájdete na našej webovej stránke www.e-ekonomika.sk.